Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Good combat. Sme na púšti Svätého Gorazda, kde nás čaká prvý level menom Duny. Hla. Púšť plná slávy, nebezpečenstva a piesku. Spústa piesku. Not a problem. Ciele. Útoč na ogrov. Vyzbieraj všetky diamanty. Typ nepriateľa si budeme kontrolovať pomocou vlastnosti type. Ak typ nepriateľa bude púšný jak alebo burl, nezautočíme na nich, inak utočíme. Cycle while true. Hľadáme najbližšieho nepriateľa a najbližší predmet. Ak je nepriateľ, tak tu máme vnorený cyklus if, kde zistujeme, či vlastnosť type sa nerovná pušnému jakovi alebo burlovi. Všimnime si použitie dvoch symbolov Ronasa pri porovnávaní. Tak s týmito dvomi typmi nebudeme bojovať a pokračujeme zbieraním minci. Tak pre istotu si pridáme ďalší vnorený cyklus. Ak tá minca je, pretože sa môže stať, že všetky vyzbierame a potom by sa nám objavila chyba. Takže ak tá minca existuje, tak sa presunieme na jej pozíciu. Item.posx item.posy. Inak, ak je typ nepriateľa vrhač alebo ogr, zaútoč na nich. Už nebudeme zisťovať, či to naozaj platí pomocou elif. Predpokladáme, že iné typy nepriateľov sa tu neobjavia. Takže použijeme iba podmienku inak. Takže inak zaútočíme. Elify užijeme až tu. Takže ak je nepriateľ, tak sa pracuje s týmto blokom kódu. A inak, ak je predmet, tak sa presunieme na pozíciu toho predmetu. A inak sa vrátime sem. Odoslať. Tak na pušných jakov neútočíme. Ani na malého pušného jaka. To je tiež typ pušný jak. Na vrhača zaútočíme. Nie je tu žiadny nepriateľ, tak zbierame mince. Blíži sa vrhač. Je po ňom. Na burlov tiež neútočíme, tak pokračujeme zbieraním minci. Nedozierne poklady, sláva a piesok pred našimi očami. Končím túto lekciu, ktorou sme sa dostali do sveta púšť Svätého Gorazda.